Dobrý deň, vítam vás pri unboxingu pomôcok, ktoré sme dostali od nadácie SPP. Týmto by sme sa im chceli na úvod hneď aj poďakovať. Je tu toho viac, tak si to postupne, ale zároveň rýchlo rozbalíme, aby sme vás nezdržovali pri vašom drahocennom čase. Takže ešte raz ideme robiť unboxing pomôcok pre náš florbalový klub FBC Inferno, ktorý uspel v žiadosti na lepšie florbalové zajtrajšky. To znamená, že sme dostali grant vo výške 1000 eur od nadácie SPP. To nájdete dole v popise videa, možno sa inšpirujete a zapojíte sa aj vy v budúcom roku a tieto peniažky pomôžu aj vám k rozvoju vášho športového klubu. Naša žiadosť sa volala na lepšie florbalové zajtrajšky a chceli sme lepšími florbalovými zajtrajškami dokázať a prispieť k lepšiemu rozvoju našich florbalových talentov, ktoré v Močenku vychovávame. Máme mladších, starších a dorasteneckých adeptov, ktorí môžu byť v budúcnosti aj hráčmi reprezentácie, takže sa postupne poďme na to pozrieť. Máme tu asi také najväčšie balenie, poď bližšie. Máme tu také najväčšie balenie, to sú mantinely v dĺžke 6 metrov, nerozbalíme ich tu všetky, ale pomôžu nám pri rozdelení ihriska, pretože chceme, aby dokázalo trénovať viac mustiev. Súčasne jeden tréning, čiže na jednej polovici bude trénovať, povedzme, budú trénovať starší žiaci a na druhej môžu byť mladší žiaci. Dostali sme aj loptičky, alebo finančný príspevok bol aj na loptičky. Vyše 120 loptičiek, ktoré púkajú, sú dôležité pri florbalovom tréningu, čiže neopravujú sa, potrebujeme stále nové a nové a čím viac loptičiek, tým efektívnejší tréning. Nášmu kondičnému trénerovi určite pomôžu aj činky, extrémne ťažké, tiež ich je viac, ale nebudeme si ich tu ukazovať všetky. Do našej možno novovznikajúcej posilňovne pomôžu takéto 2-kilové činky a aj 1-kilové jednoručky, ktoré zabezpečia to, že naši hráči budú možno trošku svalnatejší a aj samozrejme aj ja. Čo tu máme ďalej? Poď budem bližšie. Tu máme tých pomôcok trošku viacej. Máme tu švihadlá, ktoré opäť prispiejú ku kondícii a samozrejme pomôžu k tomu, aby si možno hráči dávali také švihadlové súťaže. Máme tu, prosím pekne, prekážky, ktoré sú vlastne podobné ako pri futbale. Ukážeme si na fotkách, ako sa využívajú a tie už pomôžu vyslovene pri florbalovom tréningu, pri možno kondično-technickom tréningu, aby hráči lepšie zvládali stabilitu na ihrisku, aby tam nepadali počas zápasov a boli lepšie pripravení na ťažkých súperov, čiže aj prekážky, ktoré pomáhajú. Čaute, pokračujem v unboxingu, tentokrát som tu ja, Samuel Nožička a predstavujem vám ďalšiu pomôcku, ktorou je táto balančná podložka, ktorá pomôže pri zvýšení reakcií našich hráčov a kondičnému trénerovi pomôže k efektívnejšej práci, najmä s hlbokými svalmi. Ďalšou pomôckou sú tieto fitness gumy, ktorých je tu taktiež neúrekom, ktorá dokáže zamestnať každý sval tela a prispieva k rozvoju svalov a je to finančne aj priestorovo veľmi nenáročný cvik. Čaute, tak sme naspäť a týmto sa chceme poďakovať nadácii SPP, vďaka ktorej sme mohli náš projekt na lepšie florbalové zajtrajšky zrealizovať. Verím, že v ňom budeme úspešní aj na budúci rok a že v ňom budeme, že z tohto základu, ktorý od SPP máme, tak budeme ten dom stavať ďalej, aby sme mali vyššie základy, aby sme mali aj steny, aby sme postupne dokončili lepšie florbalové zajtrajšky a dokončili veľmi dobrú infraštruktúru pre náš florbalový klub, aby sme sa zaradili k najlepším florbalovým klubom na Slovensku. Takže týmto by sme sa chceli poďakovať ešte raz nadácii SPP. A takto by som ukončil náš asi prvý vlog od FBC Inferno.